Miva založil nemecký kňaz otec Paul Schulte, keď v Afrike umrel jeho priateľ, misionár, len preto, že ho včas nepriviezli do nemocnice. Nemali žiaden dopravný prostriedok a tak cesta trvala niekoľko dní. Organizácia sa preto snaží zabezpečiť dopravné prostriedky pre misionárov. Ich motto je: prinášame Krista na zemi, na vode i vo vzduchu. Miva je humanitárna kresťanská organizácia, ktorá podporuje mobilitu misionárov vo svete. Na Slovensku pôsobí už vyše 26 rokov. Prednedávnom v Tanzánii zabezpečili 50 bicyklov pre miestnych katechétov. Katechéti sú v Tanzánii veľmi dôležití, pretože je tu málo kňazov. Pomáhajú s katechézou, pripravujú ľudí na prijatie sviatostí, chodia do komunity, keď nemôže kňaz. Často vyučujú v školách alebo pomáhajú chorým ľuďom. Katechéti sú kľúčovou postavou pre rozvoj viery tu v Tanzánii, ako aj v celej Afrike. Bicykle sú v Afrike veľmi efektívny dopravný prostriedok, pretože sú lacné a nepotrebujú pohonné látky. Katechéti vedia na nich prejsť aj do vzdialenejších miest, kam vedú iba úzke, nespevnené cestičky. Doteraz sme chodili peši a občas sa aj stalo, že sme prišli neskoro. Bicykle nám pomôžu prekonávať aj väčšie vzdialenosti. Veľmi pekne vám za ne ďakujeme. Dopravné prostriedky, ktoré Miva zabezpečuje, nie sú vôbec luxusné. Často sú už predtým používané. Pri kúpe bicyklov im záležalo hlavne na tom, aby bicykle boli pevné, aby ešte veľa vydržali. Miva Slovensko nesmierne teší, že tento projekt Bicyklujeme pre Tanzániu sa podarilo zrealizovať, lebo práve v tejto dobe taká vzájomná pomoc, blízkosť druhému človeku je podľa mňa veľmi dôležitá a taká vzácna a nám sa to zo Slovenska podarilo. Vlastne Slováci, dobrodinci pomohli misionárom a katechétom v Tanzánii, aby boli na blízku ľuďom. Aby mohli misionári a katechéti prinášať Krista tam, kde to je potrebné najviac. V súčasnosti zbierka pokračuje. Dobrodinci môžu prispieť cez stránku Miva Slovakia na kúpu ďalších 55 bicyklov do Tanzánie. Podporiť sa dajú aj iné projekty v Azerbajdžane, v Mozambiku alebo v Rwande.